Vítam vás pri sledovaní a počúvaní ďalšej časti môjho OKA podcastu. Pravidelne si sem pozývam ľudí, ktorí inšpirovali môj život, ozvláštnili mi ho a ja sa teším, že presne takýmto človekom je aj náš dnešný hosť. Našim dnešným hosťom je vynikajúci slovenský operný spevák, herec, ale aj moderátor Filip Tuma. Ahoj, Ondrej, no tak si ma tak uviedol, že teraz už som normálne opišňal tu. Tak ani neviem, čo je z toho viacej, lebo to je naozaj taká komplexná osobnosť, toto, čo z teba vyžaruje. Fantastický spevák, fantastický moderátor, herec. Moderátor, neviem, to som si zase až taký istý. Akože moderuješ tie akcie veľmi dobre, ja som ťa zažil párkrát. Stretol som sa, že som moderoval, ale to ja veľmi nerad hovorím, že som moderátor, lebo to urážam podľa mňa všetkých moderátorov. Si veľmi uveriteľný aj v moderovaní, rovnako v speve, rovnako v herectve. Čím si ty tak najviac vnútorne, s čím sa stotožňuješ? Tak ja som operný spevák v prvom rade, lebo to ja vždy hovorím, že by to malo ísť podľa školy a vlastne posledná škola, ktorú som skončil, teda bol operný spev. A tak sa aj cítim, je to celoživotná vášeň, tak ako hudba, tebe to nemusím vysvetľovať, je to niečo podľa mňa nadpozemské. Dokáže to ľudí spájať, dokáže to vytvoriť neuveriteľnú emóciu bez jediného slova, dokáže to vyvolať city, dokáže ťa rozplakať, dokáže ti viesť, že to je niečo, čo sa nedá veľmi opísať, to je vo vnútri a toho sa človek nezbaví. A myslím, že to váše na celý život. Takže to je tá hudba, samozrejme nehovorím, že herectvo ma nebaví, herectvo je tiež úžasná vec, stretávaš kolegov, možno máš taký bližší kontakt, lebo tam viac záleží na tom, ako si tým s tým partnerom možno aj trošku rozumieš, ako vychádzajú vaše dialógy, nácvik a tak ďalej. Čiže ja by som, keby som mohol povedať, som veľmi vďačný za to, čomu sa venujem, ako sa venujem a že vlastne moja práca je hobby po všetkých vlastne smeroch. No ale ako to celé vzniklo, to by ma zaujímalo. Kde sú tvoje počiatky spevácké? Počiatky spevácké, úplne počiatky spevácké bolo, že keď som študoval alebo bol som na prijímacích skúškach na konzervatórium, tak tam bola nejaká hlasová príprava. Ale keby si chcel úplnú ako pikošku a srandu, tak keď som chodil do škôlky, vedľa boli také závody MDŽ Detva na Tomášikovej ulici, to je tuto v Bratislave a tam boli šičky. A chodila škôlka, vždy robila akési vystúpenie na MDŽ a tak a vraj, to mi mama rozprávala, ja si to nepamätám samozrejme a som ochotný na to rýchlo zabudnúť, že som takto bol a spieval som na to, že malička som husky pasiem. Čiže to bola moja asi prvé verejné vystúpenie. Dostali sme za to nejaké plyšové hračky, tak ale s touto tak sám som niekde začal. Potom sa priznám, som plával športovo, viac som športoval, ako sa venoval umeniu, alebo ak sa vôbec dá hovoriť umeniu vtedy. No a prišlo to, že výber vlastne strednej školy a ja som bol veľmi hravý, nejaká tá aktívna športová činnosť skončila, tak som si hovoril, že čo ďalej, a mama povedala to, lebo priznám sa úprimne, matematika, fyzika, chémia neboli moje predmety, tak som išiel na konzervatóriu a tam sa ma ujala pani Božena Polóniová, Buba Polóniová, Vila Polóniho, slavného slovenského herca manželka, ona bola subretta na Novej scéne a začali sme spievať, spievali sme muzikálové veci a ona mi raz tak povedala, že ty máš hlas, že ty by si možno mohol byť aj operný spevák. A ja vtedy, že no určite, že to je taká nuda, že kto by chcel byť operný spevák. No a potom sa mi dostalo, teraz myslím, že to bolo DVDčko alebo CDčko, to už si presne nepamätám, ale traja tenori z Paríža, čo spievali taký ten slávny veľký koncert pred majstrovstvami sveta, myslím to bolo. A videl som tam tie masy ľudí. Videl som tam tú neskutočnú energiu, ako vstávali, ako vlastne, že aj ten operný spev vie vyvolať davové šialenstvo, nemusí to byť len Britney Spears. A som si hovoril, a to nie je vôbec zlé. No a popýtal som sa teda, že či si to myslela vážne s tým spevom? No, že ja si myslím, že áno, že ten hlas má farbu, že by som mohol skúsiť, že aj ona študovala operný spev. A na to si moja mama spomenula, že v dome, kde bývali s maminkou svojou, na spodnom poschodí bývala pani profesorka Vlasta Hudecová, profesorka mnohých slovenských fantastických spevákov, pokračovateľka jednej vynikajúcej školy pani Kišoňovej Hubovej vlastne. No a zastavil som sa tam a pamätám si na tú prvú hodinu, keď mi zahrala tri tóny a že zopakuj po mne a ja som nevedel to chytiť. Intonačne, že ti to spieva pre Boha. Potom som to nejak... Zaspievaj niečo. Tak som myslím spieval buď, hej, musel by to chlap byť, čo by ma chcel. A ona tak sedí o to, aj vôľ má hlas a nevie spievať. Takže to boli moje... Ale neznechutila ťa. Nie, neznechutila ma. Vyskúšame to, Filip, a začali sme vlastne pracovať. Filip, ja som ťa zažil
na jednom našom spoločnom projekte, ktorý vlastne organizoval už nebohý Pišta Bernát. Folklór vo fraku s Adriánom Kokošom, veľký symfonický orchester Slovenského rozhlasu, spevácky zbor Lučnice. Bol si tam ty a bol si naozaj veľmi presvedčivý, dokonca, ak si správne pamätám, tak si tam hral a teda spieval, my sme ti hrali. Páči sa mi, Valašská postava, hej, Valašská postava. Omastený pupok, kučeravá hlava, hej, kučeravá hlava. Krásne to bolo. Prekvapivé na ráno. Je pravda, že ty si tam zožal naozaj veľký potlesk. Čo je podľa teba také dôležité pri tom speve, aby bol ten spevák uveriteľný pre ľudí, ktorí to sledujú? Aké je také tvoje tajomstvo, ktoré prezradíš v tejto chvíli? Ja moje tajomstvo úplne neviem, ale môžeme takto rozpýtvať tak širšie. Úspech napríklad konkrétne tohto bolo, že si tam bol aj ty, že tam bol Adrián Kokoš ako dirigent, že tam bol symfonický orchester, že tam bol zbor Lučnice. Ja to vždy hovorím, že je tam obrovské množstvo ľudí, ktorí majú rovnakú vášeň, tú hudbu. Odprezentovať niečo, niečo ukázať. A toto točím teraz taký seriál, je tam aj Emilko Horvát a strašne mám rád starších hercov, starších kolegov, lebo tí majú úplne iný pohľad. Prežili toho strašne veľa a veľa ti vedia dať. A on povedal zaujímavú vec a potom som nad tým aj rozmýšľal, že to základné, čo ty potrebuješ na to, aby podľa mňa ti to ľudia uverili a boli s tebou, je to, že ty musíš byť presvedčený, že teraz vám niečo ukážem. Že to chceš odprezentovať. Že ty si sa niečo naučil, ty si sa niečo nacvičil, ty si niečo pripravil a teraz sa pozrite. Nemôžeš mať žiadnu barličku typu dám si frťana, aby som, mám nervy, musím teraz niečo. Nie. To najdôležitejšie, ja vám to chcem ukázať. A to, keď to človek, myslím si, že miluje a tá energia z neho ide pozitívna, ale ty máš to absolútne to isté, vieš, že ty sa postavíš a ja som videl aj tvoje koncerty, videl som aj, ľudia ťa milujú, pretože ty sa netváriš, že si huslista a hudobník, ktorý vlastne chce zarobiť, alebo proste, že tam je nejaký bod. Nie, ty to máš rád a robíš to vždy naplno. A to je najdôležitejšie. No, je taká čarovná veta, že ak veríš tomu, čo robíš, potom ti aj ľudia uveria. Naozaj si veľmi, veľmi uveriteľný. Vráťme sa ale tak opäť trochu do tej tvojej komfortnej polohy a to je operný spev. Pre mňa je to niečo výnimočné, úžasné. Nie, že by som teda nemal rád ženské operné hlasy, ale podľa mňa tie mužské operné hlasy sú naozaj balzamom na dušu. Máš ty vyslovene také, že obľúbené nejaké árie, obľúbené opery, obľúbené niečo, čo je pre teba také, že tam sa vraciaš emóciou do nejakého stavu blaženosti? Celkovo opera. Vlastne u mňa sa tá láska, alebo tie vrcholy lásky v opere vždy vznikajú, keď sa študuje, keď prichádza nejaké nové naštudovanie. Sú samozrejme sny, ktoré sú ešte nesplnené a ja pevne verím, lebo som v tomto veľmi, by som povedal, presvedčený, že budú splnené. Mal som napríklad, keď si na škole a ja som začínal vlastne ako relatívne mladý a mužské hlasy, je to tak fyziologicky dané, že ten baritón, bas vlastne majú čas. Toto zrenie toho hlasu prichádza neskôr, dramatické postavy. Ty si teda baritón bas. Nie, ja som baritón, ale myslel som, že tie dva typy hlasov majú čas, že poznáme množstvo basistov, ktorí v 70-ke spievajú úplne v pohode, aj baritonistov. Leon Nucci je napríklad takým príkladom. A ten tenor je povedzme citlivý v tom, že tenor je exponovaný hlas, starší, čiže tým je ten hlas viac potrebný. Áno, ale sú aj výnimky, len tam veľmi závisí. Tenor sa vlastne alebo najviac opotrebovával vlastne v operách, keď spia celú operu, lebo sú tam recitatívy, sú tam aj rôzne polohy, ktoré úplne nesedia, potom príde exponovaná ária alebo nejaký ansambel, kde on musí stále byť hore. Je to, ja len hovorím to, že viac napnutý špagát, čiže tam prirodzene to prichádza. Na druhej strane prichádza skôr to zrenie, čiže tenor už môže dobrý spiať okolo 20-ky napríklad, akože samozrejme sa to vyvíja potom, ale ten koniec väčšinou býva skôr.
Takže na tej škole napríklad, keď človek chce spievať Rigoletta, no nemôže ako baritón, lebo tam naozaj potrebuješ ten vek, potrebuješ ten hlas posadiť, mať niečo odspievané, zažité, aby si si neublížil. No a ja mám teraz veľkú radosť, že prichádzam do veku, že môžem si plniť sny a vďaka ľuďom, ktorí mi neustále pomáhajú, lebo operný spev je o štúdiu, o učení, čiže to nie je, že naučíš sa to na škole a už to ide same. Ty do konca života sa budeš učiť a cvičiť. Ako náhle raz prestaneš, tak to bude koniec. Čiže podarilo sa mi napríklad odpremierovať La Traviatu starého Žermonta, to je otec, čiže tiež by som to mohol v 30-ke spievať asi, ale to sú výnimočné úkazy. Daj aspoň nejakú krátku ukážku, pár sekundovú, viem, že nečakané. Tam je nečakané, len neviem, či ja som zase nemám až tak, a tam je taká tá ária vlastne, no, Di Provenza e mar il suol, chi dal cor ti cancello, Di Provenza e mar il suol, al natio fulgente sol. Čiže tak ária pokračuje, nebudem tu celú spievať, ale... A, trochu možno opäť odbočím. Je tá taliančina výnimočná v tej svojej spevnosti a sú tie árie alebo tie opery spievané v taliančine naozaj preto tak úspešné, lebo je to dané tým jazykom? Alebo to nie je pravidlo? No bel canto vlastne vychádza, čo je princíp spievania, vznikol v Taliansku, je z toho ako keby pekne hovoriť, alebo vlastne nekaziť to slovo. Čiže tá taliančina je prirodzene vpredu, to ste určite všetci, alebo mnohí zažili v Taliansku. Tak stále rozprávajú, sú stále. No presne. Čiže je to vpredu, ale my naše sú niekedy veľmi vzadu. Napríklad Taliani majú veľký problém s našim E. My máme E hrozne ako keby vzadu, oni máme E. Oni rozlišujú asi 4 E. Vieš, čo je veľmi zvláštne pre teba, aj keď vlastne veľa rozprávaš ako herec, čiže ty zrazu v tej taliančine musíš ako keby najjednoduchšie to povedať, také svetlé E. Lebo nemá E, oni majú E. A to je veľký rozdiel v tom speve. Podobne aj východoslovanské jazyky sú charakteristické v tom, že povedzme aj I má niekoľko otienkov. I, E, E a tak ďalej. Áno, áno. Takže áno, sú to také nuancy, ktoré sú naozaj výnimočné. Ty si človek, ktorý je všestranným naozaj človekom, všestrannou bytosťou. Ako ty dokážeš relaxovať? Čo je pre teba najväčším odpočinkom po tom celom zhone, po predstaveniach, po dokrútkach a výrobách televíznych? Ako ty relaxuješ? Ja nemám pocit, že ako si musím veľmi strašne relaxovať, pretože ako som už povedal na začiatku, že moja práca je moje hobby, čiže ja neprichádzam zmordovaný úplne. Ale najčastejšie ten relax je taký, ja milujem golf, milujem šport, milujem sa hýbať, čiže či idem na bicykel, teraz Nelka zatúžila po psovi, čiže už rok sa boríme so psom. Takže ja sa tomu úspešne vyhýbam. Pokračuj v tom. Takže ale aj napríklad tá prechádzka s tým psom v konečnom dôsledku, je to pobyt na vzduchu. Milujem more, milujem hory, milujem spoločnosť, ľudí, priateľov, rodinu, čiže ja si tak nájdem tú penzum toho oddychu alebo relaxu vo všetkom, teda dá sa povedať. Nemám rád chodiť po úradoch, tam neviem zrelaxovať. Tak minimálne ťa poznajú a nestojíš v rade. Neviem. Od času. Ale pravdou je, že aj vďaka hudbe, osobne som to párkrát zažil, človek môže spoznávať inú kultúru, iné krajiny, vďaka tvojmu opernému spevu. Si mal možnosť teda vycestovať aj niekam inám, ako je len Slovensko? Áno, bol som aj v Írsku, napríklad sme robili celú produkciu, ale asi také najzaujímavejšie vlastne som si našiel pani profesorku v Taliansku. Pomohla mi s tým Andrea Danková. Bola Enza Ferrari, chuďa zomrela vlastne pred rokom a pol, necelým. Bola to úžasná žena, ktorá pripravovala Máriu Kalas na posledné jej turné. Čiže zažila, by som povedal, ten najväčší rozkvet, ten zlatý vek opery. A to bolo pre mňa s Di Stefanom, slávnym tenoristom spolupracovala. Di Stefano ju učil, ako má hrať canzonety, lebo talianska canzoneta, to je ako pieseň pre divákov alebo poslucháčov, ktorí nevedia úplne, čo to je. Taká ľahšia akože ária, ale nie ária, ale piesenka. Proste taká jedna, jak O sole mio. Aj, taká čarná. Áno, presne, taká canzonetka. Čiže tam som sa ja najviac naučil a hlavne ten princíp, ako oni vnímajú. Pre nich je spievanie, opera, je to časť kultúry, ktorú milujú a na ktorú sú neskutočne pyšní. U nás my by sme mohli byť pyšní na to, akú máme a mali sme opernú školu, lebo to nie je, že je teraz, ale tá tradícia je u nás obrovská. A myslím si, že vznikajú teraz také trošku šumy, že vlastne a čo to ten operný spev a ako to je, ale teraz sa to vracia naozaj, že to je jedno nádherné umenie. A mám veľa skúseností s kamarátmi, ktorí nechodili do opery. A čo to je opera? A
človek ich zobral a oni až tam zistili, že to je 80 členný orchester, skoro 80 členný zbor, že sú tam solisti, že to je skoro 200 ľudí, ktorí v ten večer pre nich vytvára niečo magické. A tam je presne to, že pre nich tá opera, oho, Canto Classico, oho, bravo, to je, oni, ten človek si zaslúži úctu. Lebo operným spevákom sa nestane niekto, ktorý má pocit, že vie spievať a zaspievam oper. Nie, tam je naozaj ten proces toho štúdia, techniky a tak ďalej je naozaj náročný alebo minimálne dlhodobejší. Čiže oni to chápu a je to hlavne ich kultúra, na čo sú pyšní. Tak ako my máme folklór, za čo podľa mňa slovenský folklór je jeden z najkrajších na svete, ja som to niekoľkokrát povedal, a na to máme byť právom hrdí, ale tiež vie, že sú také vlny toho, že raz to tí ľudia majú radi, raz potom to niekde ide do zadia. Stále sa to hýbe v nejakom diapazóne obľúbenosti. Vždy si na to spomenieme v istých situáciách a chvíľach. Keď ste teda mali možnosť koncertovať aj pre iné publikum, ako je to slovenské, ktoré je také najprajnejšie, najvďačnejšie? Raz mi jeden z nami vravil, že Japonci sú veľmi vďační, alebo Korejčania a azijské kultúry. Oni si to vážia veľmi. Pre nich naozaj oni tak vzhliadajú k tej európskej kultúre, ale ja musím povedať, že aj nemecké publikum je veľmi pozorné. V nemeckých divadlách to sú ľudia, ktorí veľmi pozorne počúvajú, majú k tomu vzťah, tiež tá tradícia je tam obrovská. Čiže aj ty. Ale ja si myslím, že tam veľmi závisí od repertoáru, alebo čo spievaš. Samozrejme, že keď spievaš nejaké vážne, ťažké árie, si myslím, že je to pre ľudí trošku na pozornosť, lebo nie každý je tam odborník, niekto je na tom koncerte len tak. Ale keď je fúzia napríklad folklór, alebo my keď sme robili s Nelkou, mali sme také vianočné koncerty v Košickej opere, myslím, že skoro 5 alebo 6 rokov to bolo za sebou s orchestrom, so zborom. Oni milovali napríklad to spojenie Nelky s orchestrom. Milovali, keď sme spiali Feliz Navidad, čo je vlastne ako keby, ja viem, to ten bublé. To najznámejšie vianočné, čo sa môže udiať. No, zo Shakirova. A to mali radosť, alebo Funikuli Funikula, keď sme s nimi, tak to boli, by som povedal, východňarské publikum v tomto bolo najsrdečnejšie. Ja doteraz veľmi rád spievam na východe. Čiže ja si myslím, že ten divák je rovnaký, možno niekde je trošku konzervatívnejší, ale závisí aj od toho, čo spievaš. No pre mňa osobne sú nadčasové kantilény a skladby, možno aj tie, ktoré preslávil, ja neviem, Luciano Pavarotti. To je tenor. Tak nižšie. No, tak je. Počkaj, dám to do D. Hosole mio. A ja neviem slova, však to je tenorové. Nevie slova, je tá pomôcka v štýle šajlalalalaj. Osole, osole mio. Je pravdou, že opera je stále niečím tým, čo je považované za takú výkladnú skriňu umenia. Vnímaš to tak aj ty? Vnímam to len z toho hľadiska, že je univerzálna, že keď príde napríklad zahraničná návšteva na Slovensko, tak keď ju posadíme na činohru, tak z toho veľa nebude mať bez prekladateľa. Bude sa pozerať nejaké postavičky, bude niečo rozprávať, on nebude vedieť, o čom to je. No ale keď ju zoberieme na Carmen, ktorá taká istá Carmen je v Paríži, taká istá je v Berlíne, taká istá je vo Washingtone, v New Yorku, tak je to vec, ktorej budú rozumieť. A napríklad v zahraničí, a keďže som mal možnosť navštíviť svetové scény a vidieť fantastické predstavenia, tak viem, že je to rovnaké, že naozaj, že my sa za tú kvalitu nemusíme veľmi, že to je veľký rozdiel. Samozrejme, je to vec peňazí. Tak vieme v New Yorkskej metropolitnej opere, že je trošku asi iný stav s financiami ako v Bratislavskom Slovenskom národnom divadle, ale poznám veľa zahraničných ľudí, ktorí boli v národnom divadle a dokonca bývalý riaditeľ štátnej opery vo Viedni, ktorá je alebo bola ešte pred nejakými rokmi najnavštevovanejším operným domom na svete. Neviem, či nemali 97% vypredanosť celoročne, to sa nebavíme o jednej produkcii. Proste tak povedal, že ak chcete vidieť dobré a kvalitné predstavenie, za rozumnú cenu treba ísť do Bratislavy. Čiže hovorím, áno, opera je pre mňa už len tým, že je tam hudba, malo by sa tam trošku hrať, je tam nejaký príbeh, možno banálny, ale je to dielo, ktoré je veľmi komplexné a hovorím, univerzálne, nepotrebuješ tam
vlastne ty ani veľa sa dovtípiš aj z melódie, vieš, aha, tak teraz je asi smutná, vieš, že ty tak nemusíš rozumieť úplne, čo spie, ale vidí, že keď ten je také molové, ťahavé, tak asi to nie je veselé. Čiže no, je univerzálna. Je, zažil si to naozaj veľmi veľa si toho v živote dokázal. Ja sa vždy tak v závere zvyknem pýtať našich hostí, či ešte stále majú taký ten vnútorný, v dobrom zmysle nepokoj a sny, ktoré ich ženú dopredu. Aké sú, povedzme, tie tvoje nejaké vízie budúcnosti? Najbližší sen vlastne, ktorý ma čaká a budem si ho plniť, je 27. alebo 26. neviem presne, na Bratislavskom hrane Open Air, vlastne tam, kde sme mali folklór, čo sme robili. Presne. A ešte mesiac prezrať, ktorý je to mesiac? V júni. Jún 24 alebo 25 je vlastne Opera Fest na Hrade, kde si splním, pevne verím, že to dobre dopadne, svoj veľký sen, budem spievať kráľa Nabuchodonozora v opere Nabucco. Čiže to je jedna veľká, už baritónová postava, náročná, a je to zase do tej mojej zbierky Verdiho opier, lebo už som spieval Falstaffa, spieval som Traviatu, spieval som Carlosa. Tak zaujímavé je, ako ten vlastne celý koncept zľudovel doslova, lebo ja si pamätám, že ľudia si doslova dávajú hrávať v hudobných pozdravoch zbor Židov, vlastne tú áriu, tú pasáž vlastne. Áno, to je sranda, lebo my ako hudobníci si hovoríme, že to je to najnudnejšie z tej opery, že keby sme raz tak škrtli to odtiaľ, že kde to bolo? Nie, to tam nie je. Poznám ľudí, ktorí chodia na operu iba kvôli tejto pasáži. Áno, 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 ale tak je to, tá opera je nádherná, ale tam je napríklad aj ten Nabucco, to ľudia možno nevedia, ale on má obrovský vývoj, že keď sa to človek začne študovať, to nie je len král, ktorý príde a chce tam zburtiť všetky tie chrámy, ale naozaj, že najprv je bohorovný mačo, ktorý to tam ide všetko vybaviť, potom dostane šupu od Boha, jednu po ušoch vlastne, a zostane celý laknutý, potom sa nejak stratí a potom vlastne zistí, že vďaka tomu Bohu, alebo ho prosí o odpustenie veľmi pokorne, že zistí, že len on mu už môže pomôcť a ten Boh mu odpúšťa. Čiže je tam jedna veľká krivka, konkrétne tá moja postava, ako teda Nabucca, prechádza obrovským, by som povedal, vývojom, je to plastické, je tam veľmi čo hrať, to nehovorím o tých krásnych melódiách, tam to je duety, proste to sú plné vášne, prebudenia, až by som povedal šialenstva, čiže to je jedna veľká, by som povedal, taká verdiovská bomba. A je to náročné naštudovať takýto veľký projekt? Aká je možno spolupráca s dirigentom? Tí dirigenti sú zvyčajne takí, že ostrejších. Sú. Dirigent vlastne príde na tie hudobné skúšky, čiže tvoje štúdium spočíva v tom, že ty začneš pracovať s korepetitorom, ktorý hrá a pomáha ti v tom, že čo tam máš počuť, že napríklad tuto v orchestri bude toto, teraz ideš to, duety a tak ďalej. Čiže potom sa stretneš na ansamblových skúškach. Ja musím povedať, že je veľmi veľké šťastie mám, že mám priateľa Dalibora Jenisa, fantastického slovenského baritóna, to je, by som povedal, svetový, ktorý chodí po talianských operných scénach, po tých najväčších, by som povedal. Teraz bude, teraz je akurát v Marseille, ale bude v Benátkach, v Teatro alla Fenice, pre ktoré Verdi skomponoval Traviatu už druhýkrát. Ja som ho tam videl minulý rok Grigoleta spievať. Čiže pracoval s najväčšími dirigentmi talianskými a ja sa teším, že mi pomáha prednesom, ako, čo, na čo si dať pozor, prečo tu je piano, prečo Verdi tu dal bodku, prečo tu je 16, prečo 8 a tak ďalej. Že vysvetľovať alebo zložiť tú mozaiku do toho úplného konca, aby to bolo, aby sa to snažilo byť dokonale. A keď si sa pýtal, koľko to trvá tomu, že takéto štúdium naozaj nepreženie, keď poviem, že to je skoro 3/4 roka, ak nie rok. Od úplne prvého otvorenia tej partitúry, počiarknutia asi svojich zvýraznenia. Až po vyplatenie honorára. No, tak to ten honorár by som... Áno. To je to posledné, ten honorár. Hej. To sú sny. Ako ty bojuješ s hlasovou indispozíciou? Mne sa párkrát stalo, že som sa ráno zabudil a zistil som, že chrčím, že to nedám. Ja som mal šťastie, že moja profesorka bola vlastne pani Vlastička. Ona robila aj na foniatrii. Normálne pomáhala s fonančnými poruchami hlasu hlavne učiteľom, čo je sranda. Lebo učiteľia majú najväčší záber, lebo väčšinou ich techniku hovorenia, hovoreného slova a kričania, hlavne, lebo však to si, čo si budeme hovoriť, na tie deti sa 90% kričí. Ich nikto neučí, alebo možno len tak okrajovo, čiže učitelia majú vždy najväčšie poruchy. A tým, že ona to zažila, operný spev je jeden z najzdravších spôsobov spievania, to aj keď akokoľvek sa to divákom nezdá, je to tak, pretože my pracujeme s dýchom. Čiže tá hlasivka je čo najmenej namáhaná. Ale čiže tá hlasová únava u nás, keď
odspievaš predstavenie, jasné, tak nemal by si hneď na druhý deň spievať, ale niekedy sa dá. Ale čo je úplne najdôležitejšie v hlasovej únave a v poruchách fonačných, je proste oddych. Oddych neznamená šepkanie, oddych neznamená ticho hovoriť, lebo šepkanie najhoršie, lebo tá hlasivka furt musí pracovať. Hlasový, keď už je fonačná porucha, musí byť človek ticho. To sa nedá inač, veľa spať. Či si dáš Pantenol, Bčko a tak ďalej, tekutiny samozrejme, lebo je to ako keby v úvodzovkách, no nie v úvodzovkách, hlasivka je sval. Čiže zavodníš, ako aby bol hydratovaný a tak ďalej, ale to najdôležitejšie je byť absolútne ticho. Ale ticho ešte nebudeme, pretože keď ťa tu máme, ja si pamätám teda na ten spoločný projekt Folklor vo fraku a no, či ja si, či ja si pamätám, počkaj. Na tej detve. Na tej detve studňa murovaná. Na tej detve studňa murovaná. Pri nej stojí milá uplakaná. Stojí, stojí, ručky zalamuje. Stojí, stojí, ručky zalamuje. Že jej milý na vojnu putuje. Rukuje. Stojí, stojí, ručky zalamuje. Že jej milý na vojnu rukuje. A mám duet s Filipom Tumom. Plní sa mi sen. Ja s Ondrejom. Filip, ďakujem pekne. Ďakujem ja za... ďakujem. Teba za človeka, ktorý robí tento svet naozaj lepším, si veľmi komplexná plastická osobnosť v tom dobrom zmysle slova, talentovaný po každej stránke, takže veľmi ti fánim a držím palce. Ty to veľmi preháňaš, ale ďakujem ti veľmi pekne za milé stretnutie. Som rád, že si teda prijal naše pozvanie, srdečne teda takouto formou zdravím aj poslucháčov a divákov nášho Oka podcastu. Počúvajte nás aj naďalej. O týždeň sme tu opäť. Vám ďakujeme za to, že ste pri nás boli, nášmu hostovi za jeho účasť v našom podcaste a teším sa na tie ďalšie.